Všetky týmy VK Junior 2012 Poprad už ladia formu na blížiacu sa sezónu, do ktorej klub vstupuje aj s jednou novinkou. Medzi mužmi sa udrží družstvo v prvej lige na východe a kadetkám pribudne záťaž v podobe juniorskej súťaže. Všetky zložky VK Junior 2012 Poprad majú za sebou sústredenie vo Vyšných Ružbachoch a už ladia formu na novú sezónu. Keďže my máme 10 kategórií a sme momentálne na to 4 tréneri, takže sme porozdeľovaní, takže každý má minimálne 2 kategórie. Sezónu sme rozbehli, začali sme trénovať začiatkom augusta, máme už za sebou sústredenie, ktoré prebehlo vo Vyšných Ružbachoch, no a momentálne sa pripravujeme na sezónu, ktorá dúfam, že sa rozbehne. Máme prihlásené všetky kategórie, ktoré môžeme mať od juniorov až po mladších žiakov a od juniorok až po mladšie žiačky. Takže tento rok by toho malo byť viac než dosť a tešíme sa, že či sa to teda podarí. Pre koronakrízu pauzovali volejbalisti od polovice marca, preto zápasová prax chýba aj im. Už sme sa pomaličky tešili na prvé turnaje, ktoré budú v septembri, dostali sme už pozvánky, ale sami uvidíme, že či teda budú sprístupnené alebo nie. Tie podmienky sa menia doslova z hodiny na hodinu, ale my pevne veríme, že táto sezóna sa rozbehne a že sa dočkáme aj jej konca. Ak sa rozbehne, nebude v nej opäť chýbať seniorský tím mužov v prvej lige Východ. No a novinkou bude družstvo junioriek, zložené prevažne z hráčok kadetského veku. Čaká ich preto sezóna viac než náročná. 4 tréningy do týždňa a vychádza ten rozpis zápasov, takže sa to bude hrať prakticky kopec kvôl sobota, nedeľa v kuse, niekde nebudú mať prestávku ani len jeden víkend. Budeme to musieť nejak tak sklbiť, aby mali aj regeneráciu, aby si tie dievčatá naozaj oddychli a budem to musieť všelijako prehadzovať, aby sa nám neodpalili dievčatá behom 2 mesiacov. Ja si myslím, že táto sezóna bude hlavne o psychike, pretože fyzicky sme na tom ako družstvo ako tak dobre, hoci nám odišla teraz jedna blokárka a trénujeme si tu ďalšie nové baby, ktoré nám prišli, ale vždycky to bolo aj bude o psychike, takže sa budeme snažiť aj v tomto ohľade pripraviť na túto sezónu. V príprave netreba preto nič podceniť. Zamerali sme sa hlavne na dynamiku dolnej končatiny, teraz sa trošku ideme pustiť aj na horné končatiny, aby im neodchádzali ramena, lebo to je naozaj záťaž pre tie dievčatá. Sily treba rozumne rozložiť a ambície prispôsobiť podmienkam. Prioritou budú kadetky. Medzi juniorkami sa budú dievčatá hlavne učiť. Je to dobrá škola pre nich, pretože tých zápasov s kvalitnými družstvami bude dosť. Pomôže im to do ďalšieho, ale chceli by sme sa zamerať tak, aby tá kadetka išla tvrdo za majstrovstvami Slovenska. Áno, bude to nová skúsenosť. Myslím, že pre každú jednu z nás. Hoci niektoré z nás už hrali 2-krát do týždňa, že keď sme boli mladší, tak sme niektoré z nás hrali aj staršie žiačky, aj kadetky. Teraz sa to posunie na kadetky a juniorky, takže uvidíme, ako to dopadne. Jednotlivé súťaže by sa mali rozbehnúť v októbri.